Vitajte v čaroslovníku. Ak by sa vás niekto opýtal, či existujú čarodejné slová, ako by znela vaša odpoveď? Samozrejme, že existujú. Kde vyhľadať také slová? I hneď sa to dozviete, začína sa čaroslovník. O to ten najčaroslovníkovejší. Dnes sa naučíme čaroslovné slovo insomnia. Porucha spánku, čiže nespavosť, sa volá insomnia. Je to stav, pri ktorom človek zle zaspáva, alebo vôbec nemôže spať. Príčiny sú rôzne. Napríklad taký Mišo. Ten dokáže nespať celú noc. Zapne si hry na notebooku a až do rána sčína vesmírne lode. Mimozemšťania sa kvôli nemu boja navštíviť našu planétu. Ale za to ráno, keď treba ísť do školy, Mišova insomnia nevysvetliteľne zmizne. Pravidelne zaspí na 1. hodinu. Mišov detko tiež má insomniu. Celú noc rieši krížovky. Dokonca si ich už aj sám vymýšľa. Potom sa do rána trápi, ako ich správne vyriešiť. No a ráno samozrejme od únavy hneď zachrápe v kresle. Mišov otec, expert na televízne krimiseriály, musí zase do rána vyšetriť každý krimi prípad. Vypátrať, kto vykradol banku v Amerike a zistiť, ako sa zlodejom podarilo utiecť z väznice. A potom, ak ráno nevypije aspoň 2 šálky kávy, nevie nájsť ani len kľúč od auta. Kto vie, dokedy by tak trpeli nespavosťou, keby neprišla sobota. Hneď ráno, skôr než Mišo zrazil poslednú vesmírnu loď, detko vyriešil krížovku a otec ukázal prstom na zlodeja. Ozvala sa matka. Zahúkala ako do megafónu. Pracovná sobota, dnes upratujeme celý dom. Namrzení nespáči sa hundrajúc dali do roboty. Jeden posúval nábytok, druhý menil žiarovky, tretí čosi vrtal, búchal, skrutkoval a tak až do večera. Výborne! Zatrieskala matka, keď konečne skončili s prácou. Teraz si všetci spolu môžeme pozrieť film. No nespáči zrazu začali zývať a šúchať si oči. Každý sa unavene utiahol do svojej izby. U chvíľu už bolo počuť chrapot, až sa okná natriasali. To by sme mali,
z insomnie sú vyliečení. Usmiala sa matka, spokojne pozerala filmy až do rána. Teraz, keď ste sa naučili nové čarodejné slovo, vyzývam vás na čarodejnícky súboj. Vedeli by ste odpovedať na nasledujúce čaroslovné otázky. Čo je opakom nespavosti? Prečo v noci treba spať? Ako vieme, že je ráno? Odpovede zašlite na čarodejný e-mail čaroslovník@gmail.com. Do čaroslovníkovania.